Vieš, vlastne z čoho sa vyrába whisky? Asi z obilia, nie? Presne tak. Whisky Jameson je zaujímavá tým, že vyrába sa kombináciou 3 rôznych írskych visiek. To fakt. Prvá z nich je tzv. Malt whisky, čiže sladová. Je to destilát z naklíčeného jačmeňa. Po naklíčení sa slad suší, ale na rozdiel od škótskej whisky bez priamého kontaktu s dymom, preto írska whisky nie je taká zadimená. Táto sladová whisky dodáva whisky Jameson špecifickú vôňu a sladkosť. Druhou je tzv. Grain whisky, čiže obilná. No a tá prvá nie je z obilia? Je, ale obilnou whisky nazývame destilát z nesladového obilia. To je vlastne obilie nenaklíčené. Ale to je aké obilie? Napríklad používa sa pšenica, jačmeň, kukurica a podobne. Táto obilná whisky dodáva whisky Jameson jemnosť a ľahkosť. A tá tretia? O tej ti poviem neskôr. Mimochodom, vieš, ako sa povie niekomu, kto je v Írsku triezvy? Nie. Angličan.